Plzeň alebo Sparta? Plzeň. No asi Plzeň, no. Kabát alebo Lucie? Lucie. Lucie? Webshop Knedlo Zelo alebo Svíčková? Svíčková. Nic z toho, tyhle. Kolobežka alebo Korčule? Korčule. Korčule, no. Kniha alebo Facebook? Kniha. Facebook. Koncert alebo festival? Cože? Festival. Sushi alebo slimáky? Sushi. Blondiny alebo brunety? Brunety. Blondiny. Dedictví anebo slunce seno? Dedictví. To sú filmy. Pivo alebo víno? Pivo s vínem, smíchané do domary. Angličtina alebo nemčina? Nemčina. More alebo hory? Hory. Hory, no.